Poďte si so mnou spraviť takú ukážku, že ako si robím make-up. Som si čelenku a môžeme ísť na to. Takže som si už nachystala veci a môžeme ísť na to. Prvé použijeme tento korektor od Nivea. Takto pod oči, aby si tam mám tie kruhy a to mi to strašne vadí. Dávam si to aj na nos a sem na brodu a sem na čelo. Najviac potrebné je to v podstate oči pre mňa. Splníme hubičkou. Tam tak moc bolí, takže použijeme tento blush. Na to použijeme tento extra dobrý štítek. Je to vlastne od Essence a ja mám značku Essence. Tak je to aj Sephora, ale pretože som to nikdy nebola. Takže tak. Mám ešte aj Douglas rada. Neviem prečo, ale potom si dám trošku ešte táto highlighter. Ten si dávam tady do kutíkov. Akože ja si to dávam sem rada, lebo proste mi to tak vyhighlightuje tie. Mne sa to tak proste páči. Mám taký akože no, tak sama aj na tom videu, čo som robila to I can say the whole entire outfit in 1 second. Okay, už sa to robí, že som už namalovaná hra. Ja sa cítim úplne jak iný človek, keď sa namalujem. Potom si dám ešte na nos tento lesk. Tak to ten konec. Strašne to smrdí. Použijem tú domalú hubičku, aby som to mohla trošku tak rozsiahnuť. Look a ešte ideme na pery. A ideme si dať tento Avon rúž. Vyzerá takto. Neviem ani na čo si to dala, ale tak to je také jak moje moje Barbie pery. Mám na to cerusku. Neviem, prečo som to nespravila skôr, ale asi tak vyzerá hrozne. Som to ani v živote nerobila. Jak sa to rastá? Píšte mi do komentárov, jak sa to robí. Nejako strašne divšie, aby som mala také lesklé pery, som si dala tento rúž. Dávam tento rúž, prečo som si dala. Ideme na to. A chcem vám povedať, že takto rúž si nedáva do školy, ale teraz som si skúsila dať. Chcem to všetko uložiť. Look. Že sa vám videjko páčilo a bye!